Dobrý deň prajem, moje meno je Martin Ľahký zo spoločnosti Renerga a rád by som vám niečo povedal trochu bližšie využitie solárnej energie a výroby elektrickej energie z fotovoltaických panelov. Elektrina z fotovoltaických panelov sa vyrába princípom zmeny slnečného žiarenia na elektrický prúd. Jeden takýto panel vám dokáže vyrobiť v maximálnom výkone 240 W elektrického výkonu. Pre praktické využitie v domácnosti však potrebujeme jednosmerný prúd zmeniť na striedavý a pre dosiahnutie určitého výkonu na strechu namontovať minimálne aspoň tých 8 až 12 panelov, čo nám poskytne celkový výkon zhruba 2-3 kW, čo je tak optimum pre bežnú slovenskú domácnosť, ktorá má zhruba 4 členov. Inštalačné náklady takéhoto systému sa môžu pohybovať v položkách od tých 4 do 6 tisíc v závislosti od systému, typu strechy a rozsahu prác potrebných. Pre namontovanie alebo aby som sa dostal trošku ako k rozboru tej ceny. Mnoho ľudí sa pýta, čo stojí jeden panel. Jeden panel stojí okolo 220 €, 250 takýto typ. Ale treba si predstaviť, že nestačí vám len samotný panel pre výrobu elektrickej energie. On je síce zdrojom, ale potrebuješ ďalej konštrukcie, na ktorej panely namontujeme na strechu. Potrebujete ďalej kabeláž, ktorou zvediete vyrobený prúd do meniča, ktorým sa prúd zmení z jednosmerného na striedavý. Ďalej je rozvádzač vybavený prepäťovými ochranami, poistkami a ďalej napojené na rozvod domácnosti.